Trošku vysvetlím, o čo sa jedná. Pony Express bola preprava listových zásielok jazdcami na koňoch, ktorá fungovala reálne v dobe divokého západu na území Spojených štátov amerických zhruba od jary roku 1860 do jesene roku 1861, kedy jazdci Pony Express prepravovali listové zásielky na trase medzi St. Joseph v Missouri do Kalifornie, do mesta Sacramento. Celá tá trasa merala zhruba 3000 míl a jazdci na koňoch s poštovými zásielkami ju zvládali zhruba za 9 dní. Na počesť tejto prepravy listových zásielok sa organizuje podobná akcia v Európe, kedy prepravujú jazdci na koňoch reálne listové zásielky a pohľadnice naprieč Európou, a to konkrétne štátmi Slovensko, Poľsko, Česko, Nemecko až do Holandska. Jazda sa uskutočňuje raz ročne. Po mojej pravici môžete vidieť náš poštový úrad. Takýchto poštových úradov na trase Pony Expressu v Európe je viacej a prepravujeme reálne zásielky. Každý z vás si môže podať pohľadnicu alebo list tuto v našom poštovom úrade a bude dopravený buď aký je adresát na trase jazdy Pony Express, môže si ju prevziať osobne alebo pokračuje potom klasickou poštou ako normálna poštová zásielka. Môžete zásielku poslať hocikam do celého sveta. Poplatky za prepravu poštových zásielok sú štandardné, ako keby ste to posielali poštou. V Európe Pony Express sa jazdí, tento rok je 30. ročník, čiže máme okrúhle výročie. Táto tradícia začala na území Českej republiky, neskôr sa trasa rozširovala ďalej až do dnešnej podoby, kedy v Európe trasa Pony Expressu meria zhruba 4000 km. A naši jazdci túto trasu zvládajú tiež zhruba za 9 dní. Aby ste boli v obraze, akým spôsobom sa jazdí sa väčšinou vo dvojiciach, ak je dostatok jazdcov. A celá tá trasa, tých 4000 km v Európe, je rozdelená zhruba na 20-kilometrové úseky, ktoré absolvujú jazdci. Po absolvovaní jedného úseku čakajú na mieste odovzdávky ďalší jazdci a takýmto štafetovým spôsobom prakticky pokračuje pošta až na koniec trasy. Tento rok, ako som spomínal, v Európe sa jazdí 30. ročník a pri tejto príležitosti bude v sobotu 16. augusta v Suchdole nad Odrou, čo je mestečko na Morave, dá sa nazvať aj centrom Pony Expressu v Európe, oslava k tomuto 30. výročiu. Keď sme pri tých výročiach, na Slovensku sa jazdí Pony Express 15. krát, čiže 15 rokov. Už sme zapojení do jazdy Pony Express v Európe a konkrétne tuto v Bratislave je Pony Express 5. krát, takže samé výročia tento rok. Musím spomenúť ešte, že dnešné popoludne, dnešná akcia je organizovaná za finančnej podpory vedenia Bratislavského samosprávneho kraja a pri tejto príležitosti v rukách držím list, ktorý napísalo vedenie Bratislavského samosprávneho kraja ako pozdrav obyvateľov nášho kraja, obyvateľom spomínaného mesta na Morave Suchdol nad Odrou pri príležitosti tohto 30. výročia jazdy Pony Express v Európe. Dúfam, a verím, že dnešné popoludne sa vám bude páčiť. Ešte nám vystupí jedenkrát tanečná skupina Silmarion a do večera minimálne do 22. hodiny vás bude zabávať skupina Country Trop. Pri príležitosti
príležitosti odchodu jazdcov ešte, aby som spomenul, kedy vlastne jazdci vyražajú na trasu tuto z Bratislavy. Z Bratislavy odchádzajú jazdci po polnoci, 30 minút po polnoci, dnes v noci. V tejto súvislosti ešte som vám zabudol povedať, že jazda prebieha non-stop za každého počasia. To znamená deň, noc. A keďže koníky nám odchádzajú na trasu až o tej 12:30, tak neverím tomu, že vydržíte tu čakať dovtedy, kým jazdci odídu, ale kto sa chce presvedčiť, nech sa páči, môžete vydržať do tej 12:30 a o 12:30 uvidíte, že jazdci s poštou odchádzajú na trasu. Pri tejto príležitosti nám skupina Country Trop zahrá hymnu Pony Express, ktorou pozdravíme jazdcov a zaželáme im na trase len veľa zdaru a jazdu bez nehody a úspešne a na čas do cieľa. Ďakujem. Diddly clap, se rodino. Když dopustím, chceš dopis sám, Pony Express musí znát. Plný stáj koňů svých, i 300 jezdců poštovních. Každý ten jezdec musí být sedle doma, s koněm dojet projekt, když hoří Arizona. Sám si musí hledat cestu svou i diddly clap, se rodino. Každý ten jezdec musí být sedle doma, s koněm dojet projekt, když hoří Arizona. Sám si musí hledat cestu svou i diddly clap, se rodino.